Ja to tu moderujem. A ak by som to moderovala s niekým, tak určite s Romankou. Alebo s čo ja viem? So mnou. Povedala Milka. Akože majú farbu, keď sú najkrajšie? Spýtali sa ostatné dievčatá. Milka sa zamyslela na chvíľu a potom odpovedala. To ja neviem, akú majú farbu, len to viem, že sú zo všetkých očí najkrajšie.